Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Z Evanjelia podľa Jána. Ježiš pozdvihol oči k nebu a hovoril: Oče, nadišla hodina. Osláv svojho syna, aby syn oslávil teba, tak, ako si mu dal moc nad každým telom. Aby všetko, čo si dal ty jemu, im darovalo večný život. A večný život je v tom, aby poznali teba, jediného pravého Boha a toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. Asi som sa doteraz modlila zle. Nikdy nepozerám hore do neba, keď sa modlím, ale napríklad na obľúbenú sochu sa pozerám, alebo hoci kde inde po izbe. Je to zlé? Nie, je dobré, ak pozeráš na to, čo ťa približuje k Ježišovi. Ak je to soška, môžeš pozerať na ňu. Ak ti je lepšie mať zatvorené oči, aj to je dobré. Ježišovi v tej chvíli pomáhal pohľad do neba, preto sa modlil takto. A prečo sa modlil tak nahlas, že to všetci počuli? Nemáme sa náhodou modliť v skrytosti? Táto modlitba sa volá veľkňazská a Ježiš sa ju modlil ako veľkňaz, teda ako ten, ktorý nás učí modliť sa. Tiež ako veľká kňazská autorita. Napríklad aj pán farár sa pri svätej omši modlí nahlas, lebo sa modlí za nás všetkých. A my mu pri niektorých častiach svätej omše odpovedáme. Aha, rozumiem. No, nechápem všetky slova v tejto Ježišovej modlitbe, ale hlavne, že sa modlí aj za mňa. Ostatné pochopím asi neskôr. Mária, naša matka a tichá učiteľka modlitby, Oroduj za nás.